Keďže sme boli jedinou rodinou nášho utečeneckého kamaráta v zbroji, Ota Repčíka, boli sme prizvaní na svadobnú veselicu. Svadobná hostina prebiehala v uvoľnenej a viac než priateľskej atmosfére. Sadí si. Tak toto je náš svadobný dar mladom manželom. Toto, prosím pekne, nie je žiadna úhorská sliepka menom Turul. Toto je orol tatranský. Milá naša detinka, naša herbárinka, náš motálik babočkovi. A samozrejme aj milá naša uteklenec. Ale Apík. No tak však je, no tak čo. A milá je Mária Luise, drahostenná chamretina, milý janočník a ostatná zberba. Ale no tak, páni, dnes prosím, odložme zbrane a chovajme sa, prosím, tak povediac, kultivovane. Áno? Sadite si. Sadite si. Zišli sme dnes sa tu, aby sme popojili manželský zážitok tu prítomnej našej herbarinky Angeliny Juliany Šomloni a tu prítomného oného. Volá sa Otto. Otto Repčík. Popravde, volám sa Otelo. Otelo, cimba zafi, Luciano Natael, Repčík. Otelo. No, tak aby sme popojili manželský zážitok našej milovanej herbarinky Angeliny Juliany a Otelila. A tak som sa pripíjala na ošťastia vlado manželov. Bože Mária, ale toto nemá konca kraja. Sadni si. Čúvaj naspäť. Sadni si. Čo to je? Ty nepreza sadni naozaj, však veď normalisté. Sadni si.